Dobrý večer, vážení televízni diváci, vážení priaznivci ľadového hokeja. Ciki-caki, hej, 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 bude zlato, hej, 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 sol na zlato. A ja už v tejto chvíli v štúdiu vítam nášho prvého dnešného hostia, je ním strieborný medailista z Trottenhagen Cáglu, pán Dušan. Zlatá žila, hej, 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 zlatá žila, hej, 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 dáme 10, hej, hej, hej. Avšak ešte predtým, ako hodíme dialóg, sa spojíme s Luizou Mlsnou, ktorá sa teraz nachádza v Ostrave. Ostrava, heja, Slovensko, Slovensko. Luisa? Luisa, počujeme sa? Luisa? Áno, zdravím ťa, Juraj, a zdravím všetkých priaznívcov ľadového hokeja. Ja sa práve nachádzam v Ostrave, kde sa konajú majstrovstvá sveta v ľadovom hokeji. Pýtam sa jednoho fanúšika, aké je to byť tu, priamo v centre diania. Aké je to byť tu, priamo v centre diania. Počujeme sa, Juraj? Počujeme sa, Juraj? Počujeme sa? Luisa. Ďakujem za slovo, Juraj. Opäť sa nachádzame v Ostrave. Ja sa pýtam nášho iného skálneho fanúšika, aké je to byť tu, priamo v centre diania. Aké je to byť tu, priamo v centre diania. Joj, cico, nem jó. Hungária! Ferencváros, futbal, soccer, best, jo. Počujeme sa, Juraj? Luisa, Maďari sú Béčko, my sme Áčko. My sme Ačko. Luisa, zožeň Slováka. Slovensko, heja, Slovensko. Ďakujem za slovo, Juraj. Sme opäť v Ostrave a ja sa pýtam nášho iného skálneho fanúšika, aké je to byť tu v centre diania. Aké je to byť tu v centre diania. Slovensko! Vážení priaznivci ľadového hokeja. Slovensko, heja, Slovensko. Slovensko! Heja, Slovensko. Slovensko!